bude přednáška v předmětu reverzní čelistí pojata trochu jinou formou. Dnes bude přednášet odborník na počítačový malware ze společnosti ESET, inženýr Juraj Malcho, který přijel ze slovenských headquarters ESETu, kde zastává funkci Chief Researcher Officer. Juraj se podílí již déle než 10 let na detekcích malwareu, studiích toho, jak malware funguje, jakým způsobem probíhá infekce našich počítačů. Zabývá se návrhem, vývojem a údržbou kvalitového produktu Antivirus 32 a ESET Smart Security. Kromě toho je členem mnoha organizací podílících se na zkoumání virů, například Computer Entered Virus Research Organization, Anti-Malware Testing Standards Organization, přednáší v NATO a dále přednáší pro Virus Bulletin a na podobných konferencích. Juraj mimo jiné popsal chování známého malwareu Stuxnet a mnoha dalších. Ale myslím, že tu přednášku bych neměl já, ale Juraj, takže Juraj Malcho. Děkám. Môžem trošku ušetriť čas, čo sa týka predstavenia. No každopádne budem rozprávať po slovensky, dúfam, že to nebude problém. Keby to mal byť problém, slajdy sú po anglicky, lebo som lenivý, takže to by mohlo pomôcť. A tá téma, ktorú dnes mám, je taká pomiešaná. Tam na úvod je tam, že reversing a assembly programming, čo bude asi 5 minút a potom zvyšok bude ten malware. A dôvod, prečo som dal ten assembly, lebo to je taký úvod, že jak som sa tu vlastne dostal, jak som sa dostal k tejto téme, ešte niekedy dávno v 90. rokoch, a potom vlastne som sa dostal do ESETu a teraz sem. Takže začíname niekde na 8 byťákoch. A kto z vás začínal na 8 byťákoch? Dobre, nenulový počet, super. A túto kombináciu koľko používali? Fajn. Takže ako vieme všetci, takto sa kedysi hľadali sektory na disku. No, našťastie už sme z tejto doby preč, ale takto som ja začínal. Bol to Sharp MZ800 a samozrejme začalo to hrami. Strejko si kúpil počítač, ja som sa tam hral. Jedna z hier, ktorú som mal strašne rád, bola Flappy. Toto kto pozná? Úplne super. No a Flappy je hra o nejakých 200 leveloch a keď prejdete niekoľko levelov, tak nejakých po 5, tak dostávate kódy, aby ste nemuseli preskakovať celých tých všetkých neviem koľko. No a začína to byť celkom ťažké neskôr. No a ja som zistil takú vec, keď som sa s týmto hrával, že keď si toho Sharpa námeko resetnem, tak je všeličo zaujímavé v pamäti. A tak som sa tam začal hrabať. A to bola taká moja prvá skúsenosť s crackingom, ak to chceme tak nazvať, bez toho, aby som vedel, že také slovo vôbec existuje. A o to sa bavíme, keď som mal nejakých 11 rokov. Tak som si tam tie kódy našiel. Oni neboli úplne plaintext, tam boli nejaké zmeny, ale dalo sa to veľmi ľahko vytiahnuť. Takže som bol strašne rád, že môžem čítovať. No. A to je také zlé použitie crackingu, že? Ale nikde som to nepublikoval ani nič, lebo internet samozrejme nebol. Ale potom som sa začal baviť s reversingom na x86 a toto je jeden super software, ktorý mi strašne chýba, ktorý sa volá... SoftEyes. Tak. Toto bolo úplne super, lebo to bolo niečo podobné tomu, čo som vtedy spravil na 8 byťaku. SoftEyes, skrátka, hocikedy Ctrl-D a ste v tom, breakpoint, hocikde, stopnete si Windows, vidíte, čo sa deje, máte to celé na dlani. Úplne super. To boli časy x86, teda Windowsové 9X-y a podobne potom to už išlo dole vodou. No, ale toto bolo vlastne doby, kedy som sa začal zaoberať reversingom reálne, takže si pozeráte ten kód a snažíte sa zistiť, ako veci fungujú, samozrejme vylepšiť si nejaké aplikácie a podobne, ale znovu pripomínam, nikdy som nebol v žiadnej skupine. No, a potom došla ešte lepšia vec, ktorá ináč celkom vyzerá zaujímavo ten kód. Taká typická otázka, že a vy vesete ešte programujete v Assembleri, no nie, už to nerobíme a už dosť dlho nie, pretože Assembler sa veľmi ťažko portuje na nové platformy
a my potrebujeme písať kód univerzálne, lebo máme klienty na Macu, na Linuxe, na Windowse, čo je teda ten základný. A toto samozrejme spôsobuje problémy, ale ešte vo firme, ktoré som pracoval pred Esetom, jedna z úloh, ktorú som robil, bol prehliadač rentgenových snímkov, takéže otáčanie obrázkov, jas, zmena, kontrast, embossing a podobne. No a tak samozrejme, že čo vás napadne, keď robíte takéto veci, tak to budem písať v Assembly, čo som aj spravil a asi nie sú radi v dnešnej dobe, neviem, nemám s ním kontakt. No, ale vtedy som sa zaoberal inými vecami. To sú časy Pentium 1 a Pentium 1 síce malo pipeliny a také tie veci, čo sa určite v architektúre počítačov, ale ešte tam tie predvýbery inštrukcií a to paralelné spracovanie nebolo to isté, jak bolo, čo len Pentium 3 už bolo výrazne iné. A čo sa vtedy dalo veľmi dobre robiť, bolo manuálne meniť poradie inštrukcií, aby ste mali rýchlejší kód. A ja som si na to spravil taký úžasný zápis, ktorý vám to teraz môžem ukázať. A ono sa to číta tak, že sa najprv číta ľavá strana, potom pravá strana a vždycky v rámci nejakého bloku, hej. Takže tento blok je spolu a tak. No a podstatne napríklad v tomto bloku vidno, že dekrementujem ESI a kým procesor musí šrotiť, tak ja som tam šupol tento MOV EBX, čo robí niečo úplne iné, ale na to, aby som sa nemýlil, lebo to je od veci inštrukcia, tak som si to tak odsadil. Takže toto bol môj spôsob programovania v tej dobe. A s týmto ste vedeli robiť akože zlepšenia na cyklických operáciách 30% a podobne, takže to nebola nejaká zbytočná taká blbosť vymyslená. A plus samozrejme treba vedieť, aké inštrukcie používať na to, aby boli rýchlejšie skoky a tak ďalej, a tak ďalej. Takže toto bolo také code optimization. No a ešte okolo toho reversing viete použiť v zásade na zisťovanie toho, jak veci sú vôbec implementované. Dostávam sa už do časť Assetu a napríklad jedna z vecí, ktorú my robíme, je, že keď sa začne používať nejaká nová knižnica alebo nová technológia alebo templatey v C-čku a tak, tak čo spravia prvé naši chalani je, že si to hneď dekompilujú a pozerajú sa, jak je to spravené. Lebo nikdy tomu neveríme samozrejme, čo viackrát pripomeniem v tejto prezentácii, je nikomu neverte. To je security toto. No, takže Asset. Tam som došiel v 2004, ja som sa vždy hral vlastne s vírusmi, začal som analyzovať malware. V tej dobe nás bolo v Bratislave až 25 aj so študentami. Teraz je nás cez 500, globálne sme akurát dali 1000. A toto sú naše ofisy, z toho tie zaujímavé technické sú vlastne Bratislava, Praha, Krakov, Košice, Jablonec, Montreal, San Diego, Buenos Aires, nejaký malware research a Singapur kvôli pokryťu detekcie 24/7. Je to už trošku iné kafe, jak to bolo. No a aby ste vedeli trošku, že čo sa tam vlastne deje, čo sa týka z pohľadu labu, nebudem sa baviť o vývoji, tak lab má také tri základné úlohy. Jedna je detekcia samozrejme, lebo to je ten zmysel toho, prečo vôbec firma existuje. Takže to je tá prvá skupina ľudí, čo voláme Detection Engineers. A v zásade na to, aby ste sa dostali do tohto levelu, najprv treba preskákať celý reversing. A to je taká prvá buzerácia, a takých prvých, neviem, dajme tomu jeden rok. A potom nastáva čas, kedy, ak si povieme, že ten človek vyzerá, že by to mohol robiť, tak sa začne učiť detekčné metódy. A tých máme niekoľko. A na ich zvládnutie to je tak od 1 do 2,5 roka. Všetko záleží od toho, že aký je ten človek. Ale nie nutne každý super reverzer dokáže aj písať detekciu, lebo tamto chce aj trošku inštinktu. Treba si vedieť vybrať, že čo je zaujímavé. No, takže to je tá prvá skupina a tí sa s analýzou moc nebavia. Ale potom sú dve skupiny analytikov. Jedna je taká, čo vlastne pomáha týmto detekčným engineers, aby nezabíjali čas hrabaním sa v relatívne jednoduchých analýzach, ktoré ale teda samozrejme ten čas stoja. A potom sú tam takí, čo robia ten dlhodobý výskum. A to budú tie témy, ktoré budem preberať, lebo tu sa bavíme o minútach, desiatkách minút, hodinách. Tu sa bavíme o možno že aj rokoch, čo bude vlastne prvý príklad. Lebo to už samozrejme trvá. Je to buď zložitý malware, alebo je tam zložitá operácia, alebo chcete vedieť, čo sa vlastne deje, lebo malware, na to sa nesmieme dívať systémom, že to je nejaký kus kódu, ktorý nám beží a ja ho zreverzujem, ale tým je to vybavené, alebo viem, čo robiť. Tam je to vždycky nejaký útočník, ktorý je za tým a operácia v dnešnej dobe nejaká takáto, to je niekoľko kusov malware za nejaký čas a sledujú s tým samozrejme nejaký cieľ. Takže, aby sme nestrácali čas, začneme tým najzložitejším, čo sme kedy mali, respektíve najväčším reportom a najzložitejší asi by mohol byť ten Stuxnet. Ale to o tom sa už porozprávalo strašne veľa a spomínam to len preto, lebo kedysi nejaký kolega povedal, že to nemôže byť antivírová prednáška, aby sa Stuxnet nepovedal aspoň raz. Takže Operation Windigo. To je náš vymyslený názov.
Vyzeralo to nejak takto, až vraj zjednodušená schéma. Pointa je, a kedysi, keď si povieme, že v roku 2005 také tie prvé boty, automatizované trojany, ktoré vám vedia v podstate plniť príkazy, to bolo také, že jeden CNC server, kde sa prihlásil útočník, napísal nejaký koment a potom všetky klienti tam počúvali a nejak to vykonali. Takže brutálne zložitá schéma, nejaká hviezda. No, v dnešnej dobe to vyzerá dosť inak. To je taká nejaká schéma, nepôjdem cez to detailne, ale už tie CNC servery a operátori sú úplne inak poschovávaní. Majú jednotlivé komponenty, ktoré sa snažia, aby nevyzerali nejak spojené alebo related, jak sa to povie po slovensky alebo česky. No, vždycky je tam nejaká anonymizačná sieť, pretože ten útočník nechce, aby sa mu ľahko ten server dal nájsť, zostreliť alebo sa nájsť samotný útočník. Takže tá anonymizačná sieť býva dosť dynamická. Veľmi často je vytvorená práve z klientov toho daného botnetu, takže oni môžu mať rôzne úlohy, niekedy sa tvária, že sú môže to vykrádať data, inokedy to je iba nejaký proxy server, takže presne na toto to slúži a podobne. Takže táto vec bola dosť komplexná, lenže tam je niečo, čo je úplne možno, že netypické alebo prekvapujúce pre ľudí, ktorí nie sú vo svete malveru. Všetci sa vždycky, že však ten Windows, jasné, to je také to zraniteľné. Lenže toto je všetko o Linuxe. Toto boli servery Linuxové a žiadny nejaký domáci používateľia, ktorí otvárajú e-maily s nejakými akože obrázkami a podobne. Bavíme sa všetko o Linuxových serveroch, ktoré boli infikované a potom masovo infikovali ďalších. No a ten vývoj je celkom zaujímavý, pretože v tom momente, keď sme prvýkrát videli nejaký trojan, ktorý sa volal eBury, zaujímavé na ňom bolo, že bola infikovaná stránka kernel.org, takže taká dosť zaujímavá, a tam bolo potom viacej zaujímavých klientov. Tak urobili sme nejakú analýzu, zaujímavé Linuxový trojan a išlo to ďalej. Pár mesiacov na to bola zase nejaká zaujímavá vec, potom sa spravila nejaká linka, to sme tuto niekde v tom 2013, medzi tými vecami, a to už sme sa s tým akože dosť aktívne hrali. Lenže tam bolo niekoľko problémov, a to bolo, že keďže sú to Linuxové servery, typicky nepoužívajú nejaký antivírus, takže naša viditeľnosť je veľmi limitovaná. Museli sme sa baviť s našimi kadejakými výskumnými partnermi, a typicky potom do toho vstúpila polícia a FBI, ktorí nám dali nejaké data, a mali sme captures zo sieťovej premávky, takže odtiaľ sme potom vedeli nejaké veci extrahovať. No a postupne sme sa vlastne dostávali ďalej, až sme vlastne túto celú vec urobili trojročný sumár, a to je nejaký 70-stránový papier, ktorý si viete u nás stiahnuť na stránke, o tom, jak to celé fungovalo. V zásade tam boli nejaké tri základné dôvody, prečo to niekto spravil. Samozrejme, napadanie samotných serverov, ukradnúť SSH kredence, aby sme sa potom s tým vedeli ďalej hrať. To bolo veľmi dôležité preto, lebo oni tie mašiny reinfikovali, a pokiaľ sa stroj vypol, tak tam malware nebol. To bol ďalší problém, lebo ak ste to chceli analyzovať a tá mašina išla dole, tak bolo po malveri. Takže forensics veľmi ťažké. Redirekty zákazník, respektíve domácich používateľov, pokiaľ išli na infikované stránky. Teda ten modus operandi je taký. Toto sú všetko nejaké servery, predstavte si typické web servery. Na každom web serveri je x stránok. Lenže každá už v tomto momente dostáva nejaké injekty a začína vás presmerovať na škodlivý obsah. Toto sa typicky robí cez exploit packy, alebo exploit kits, čo sú špecializované nástroje, vyslovene, že hotový toolset, ktorý si vy nahodíte na nejakom serveri. A ten má nejakú ponuku exploitov. A typicky, keď nejaký klient ide na tento server, tak dostane nejaký challenge, aby zistil, že aký je to zhruba operačný systém, čo tam beží, verzie browsera a tak ďalej, flash. A potom dostanete niečo, čo by malo zafungovať. Takže taký automatizovaný spôsob, ako infikovať klientov. Takže toto tam bolo. To infikovanie, keď sa infikujete na nejakej stránke, ktorá je legitímna, ale hacknutá, sa volá drive by download. Skrátka, ak si browsujete, dostanete niečo extra. Ja sa budem týmto termínom vrácať neskôr, tak aby som to trošku zadefinoval. No a potom samozrejme jedna z vecí, čo sa dá robiť, je redirect na všelijaké adverové siete, teda bavíme sa o reklamách. Tie sú od šedých po špinavé všelijaké. No ale celé tam ide o to, že sa nás zarába na klikoch a tak ďalej. Tam, kde sú navštevníci, tam sú peniaze.
No a posledná vec boli spamovacie kampane. Tam mám aj nejaké čísla neskôr. Boli tam tie tri komponenty, ktoré som tak mierne spomenul, nemusíme sa pri tom až tak pristahovať. Ako som spomínal, tieto boli tie prvé dva, čo ani nechcú ostať v pamäti, keď to vypnete. Toto bol jednoduchý relatívne skript na to, aby ste spamovali nejakých klientov. No a čo sa týka čísel, tak za tie 3 roky sme videli nejakých 25 000 serverov. Tá operácia stále pokračuje. Ako nám sa podarilo, alebo law enforcement, aby sme to neboli, že my, nejaké servery dať dole, ale stále to pretrváva, stále sú tam tisícky serverov, ktoré sú infikované. Toto sú tie dva najznámejšie. cPanel, to patrí Parallels, Plesk panelu, to je virtualizačný software. Takže všetko, čo bežalo na tej platforme, bolo vlastne cez ten kontrolný panel, to bolo infikované. 500 tisíc redirectov denne, to bolo vlastne počet klientov, ktorí nič netušiac boli akože na čistých stránkach a predsa len niečo dostali na mašiny, pokiaľ neboli ochránení. Veľmi veľa tých, Alexa to je taký ak by som to nazval, hitparada populárnych stránok alebo serverov na svete, tak typicky sa na to referuje, tak ako vyslovene boli tam veci, ktoré boli veľmi vysoko hore, no a tých z toho spamu denne to boli skrátka ťažké milióny. No, a to, že sme sa v tom tak dlho hrabali, nám dokonca si vyslúžili trošku slávy aj od autorov, lebo nám nechali odkaz v kóde. A ja to vám ešte ukážem potom ďalšie také, lebo ja som do toho abstraktu prednášky dal, že čo to znamená sa naťahovať z toho druhou stranu, tak to uvidíte, že to niekedy je taká sranda, niekedy nás nemajú radi. No a tá druhá vec, to je práve taký prank, lebo to, je, čo sa stalo, je, že sa nám podarilo niekedy pár rokov dozadu, že nám likla IDA, čo je teda ten reverserský softík. A to bola nejaká infikovaná mašina s trojanom, ktorý bol akorát analyzovaný, nedodržali sa bezpečnostné štandardy, stalo sa. Našťastie nie sme jediní, aby sme neboli tí najhorší. No, ale každopádne všimli si to, ocenili to. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, je to úplne niečo iné. Tu sme boli na Linuxe, ransomware je niečo, čo je v dnešnej dobe dosť problematické a z úplne iných dôvodov, nebola to masovka, ani to nie je masovka, ale je to problém. Ransomware sú trojany, ktoré vám buď loknú obrazovku, alebo nejak počítač, alebo vám zašifrujú súbory. Také tie prvé, čo si pamätám, to je niekedy zhruba 2006, ale nikdy to nebolo nejaké populárne, objavili sa, zanikli. Väčšinou to bolo triviálne. Jeden z nich, volal sa GP Code, používal reálne GPG-čkové šifrovanie, teda že to bolo aspoň silná šifra. Inak to boli také len pokusy. No ale posledné 2 roky to začína byť problém. A problém je to preto, lebo keď ste infikovaní, no Linuxáci si to nevšimli, lebo samozrejme ich tá security nezaujímala, ale tí ľudia, ktorí sa infikovali na tých web stránkach, pokiaľ to nie je toto, tak si to aj nevšimnú. Ak máte nejaký bot, a ten je použitý na to, že útočíte na nejaké legitímne stránky, lebo to akurát Botmaster robí. Alebo vám to aj niečo vykradne, ale neboli to práve peniaze, tak ľudí to nezaujíma. Ako v dnešnej dobe bohužiaľ je stav taký, že pokiaľ to nie je nejaký priamy damage, tak si ľudia povedia, že to sa skrátka stáva. A to isté ináč platí aj o firmách, čo je teda už dosť nebezpečné. No, tak z ransomwareu tam je takých všelijakých trikov, ktoré sa vyslovene postupom času vylepšovali. Hlavne sa bavíme o tom social engineeringu, ktorý sa tam stále deje. A všetky tie aktuálne témy sú customizované na krajinu. Tuto máme nášho ex-prezidenta. Vždycky vám tam niečo podhodia, čo vyzerá, že sú nejaké osobné údaje, takže o vás majú fakt veľa a človek je potom nachylný jednať. Takže IP adresa, odkiaľ ste a tak ďalej. Samozrejme, vždycky je tam nejaký legálny problém. Máte detské porno, neviem čo, kopu všelijakého naťahnej hudby, filmov a tak ďalej. Takže ľudia sú z toho nervózni. No, sú to také zaujímavé prípady, ktoré sa stali. To detské porno, prvá vec. Minulý rok v Amerike sa takéto niečo stalo chlapíkovi, čo naozaj detské porno mal. Čo spravil? No, bol fakt v strese, tak sa priznal, že to bude asi lepšie. Takže ho zbalili. Neviem, či to bola poľahčujúca okolnosť. Typujem, že nie. Lebo my, aj keď robíme výskum, to je tak by the way informácia, ako však my sa tiež hrabeme všeličom. A taká kamarátska rada od FBI je, že ak dojdete niekde, kde je detské porno, tak ruky preč. Lebo robte si, čo chcete, ale toto už nemôžete do toho rýpať.
Takže to bola jedna taká sranda, druhá je, to je zase z Austrálie, buď minulý rok, alebo už dva dozadu. No podarilo sa zase pánom policajtom, že si nechali zašifrovať dôkazy týmto. Takže dostali to naspäť tak, že museli zaplatiť. Zaujímalo by ma, či to ten autor vedel, čo im zašifroval, respektíve komu. A tak to je tiež akože reálny príbeh. Tak niekoho to vie vystrašiť. Takže nejaké ďalšie príklady, ono, jak sa to vyvíjalo, tak začali tam byť nejaké timeouty, lebo samozrejme nejaký ten pocit urgencie, to vždycky človeka donutí jednať. A toto je spôsob, jak sa to šíri, jednoduché prílohy napríklad, alebo sú to tie drive-by downloady. A ľudia otvárajú o 106, ale ak si niekto myslí, že tie triviálne triky z časov Anna Kurníková v Ormu, ktorý je 2000, alebo neviem, akože veľmi staré, a odtedy sa hovorí, že bože ľudia, nebuďte blbí, neotvárajte prílohy od neznámych ľudí. To sa deje furt, to je úplne normálna vec. To sa deje v sielených útokoch, čo uvidíme neskôr pri firmách. Takže funguje to veľmi dobre. No a máme tu taký jeden zaujímavý príklad, ktorý ma zase dostáva trošku ďalej a do oblasti, kde vidno, akým spôsobom sa snažia títo malware autori vyhýbať detekcii a jak sa snažia akože oklamať. Ale skôr ako sa rozoberiem ten prípad, tak sa vrátim do jedného, ktorý je pre mňa taký špecifický alebo dosť jedinečný v tej dobe. Volal sa, že Svizor, a to sa bavíme o rokoch nejaké 2006. Tam bolo niekoľko zaujímavých vecí. Za prvé, bolo ťažko definovať, čo to vlastne je. V tej dobe začínali vznikať také veci, že Adware alebo Spyware, nikto nevedel definovať, čo to je. Každá antivírová firma mala na to svoju vlastnú definíciu. Ale v zásade sme chceli povedať, že to je niečo, čo nie je zlomyselný trojan, ale vám to robí nejakú šarapatu na disku, zobrazuje reklamy a podobne. Tieto definície dokonca vznikali aj na školách, aj sme z toho robili skúšky, vtedy s kolegom, ktorí nastúpili plus minus v tom istom čase. Tá skúška dopadla veľmi dobre, ja som preliezol z 3 mega, jak sme hovorili, a úplne na minimum počtu bodov. A kolega, čo je základný kameň, eseťackého vývoja, jadra, tak ten vyletel. Je to úplná bomba. Skrátka, dvaja eseťaci ledva preliezli na druhý pokus cez bezpečnosť. No tak to boli také náročné časy na našich školách. No, ale skrátka, to je odbočka k tým definíciám. Zaujímavé na tom ale bolo iná vec. Oni začali relatívne čisto, alebo nazvieme si to, že šedá zóna, lenže začali pritvrdzovať hru. Začali sa nám vyhýbať, začali analyzovať, jak fungujeme a vyslovene utočili na náš emulátor. Teraz trošku tej technológie. No. V dnešnom malveri, alebo že aj v tej dobe sa začali používať nejaké obfuskačné techniky na to, aby sa to ľahko nedalo zanalyzovať. Na to máte emulátor, ktorý vám vlastne si ten kód rozoberie a vidí, čo je pod tým. No a toto musí fungovať deterministicky, lebo na to, aby ste vedeli zahlasiť, že toto je infikované alebo nie je, tak to sa nám nedajú robiť nejaké náhody, že teraz mi to vyšlo alebo nevyšlo. Čo samozrejme na procesore to môže byť, lebo nejaké časovanie a podobne, alebo to nemusí byť 100% spoľahlivé. Antivír to musí byť 99,9999, neviem koľko. Keď vírus alebo nejaký malware nefunguje v 1% prípadu, nič sa nedeje. Takže časové konštanty a podobné veci, to je jedna z možností, ako sa dá utočiť na antivír. A oni boli prví, čo ja si pamätám, že to robili, ale takým štýlom, že my sme si skrátka všimli, že to vyzerá, že oni idú priamo po nás, tak sme ich zmenili a dva dní na to zmenili oni. A akože vyslovene porovnanie na naše konštanty, hej, takže a to není zase úplne také triviálne, ak reverzovať náš produkt, tam je nejaké custom loadovanie a podobne. Takže to bola taká ďalšia významná vec. Potom oni začali robiť niečo, čo sa volá server-side polymorphism. Čo znamená, že keď máte linku, z ktorej sa dá stiahnuť ten variant, alebo nový, alebo tak, tak vždy, keď to stiahnete, tak bude jedinečný. Skrátka, oni to zajazdy prešrotia, robia sa nejaká obfuskácia, niekedy sa to aj kompilovalo a dostávate jedinečnú vec. Čo znamená, že tých variantov bolo strašne veľa. A dobré správy pre nás boli, že v tej dobe sme už mali technológiu, čo voláme DNA matching a skrátka sme schopní nejakou jednou signatúrou sme schopní pokryť celú rodinu, vďaka tomu, že my si to nejak rozbijeme do tých našich elementov a DNAčky a vyberieme tie zaujímavé časti. Lenže samozrejme mali sme problém s tým, že išli po tom našom emulátore, po tom našom odhalovaní, čo je pod tým. Tak sme s tým niečo museli spraviť. No a to, čo sme spravili, je, že sme sa začali schovávať. Lebo
vy máte ako antivír ten problém, alebo ľubovoľný bezpečnostný systém, že útočník si ho vždycky vie kúpiť a vie, že sa s tým hrať a skrátka bude sa s tým hrať dovtedy, kým to nejako neoblbne. Takže my sme spravili takú vec, že my máme niekoľko komponentov v tom, ako skenujeme to, čo vám ide na mašiny. Skenujeme to, keď to ide po webe, keď to príde cez maily, keď sa to spustí na disku a tak ďalej. No a vedeli sme, že s nami experimentujú, tak sme si tipli, že pokiaľ to nebudeme chytať pri bežných skenoch, ale iba keď to pôjde z webu, tak si to nevšimnú. A oni si to fakt nevšimli. Fungovalo to ďalšie 2 roky a im to nedošlo, že robíme túto vec. A konkrétne sme to robili tak, že aby sme ľuďom pomohli samozrejme, lebo takto náš zákazník bol chránený, to bolo OK, ale niektorí mohli byť infikovaní, nainštalovali si potom, expirovali im databáza alebo nejaké srandy. Tak my sme robili takú vec, že každé 2 týždne plus mínus sme to zapli na jeden deň, vyčistili sme ekosystém, zase sme to vypli. A chlapíci boli spokojní, lebo si to skrátka nevšimli a dali nám pokoj. Takže to je tak na margo trošku schovávania sa pred podobnými aktérmi. No a toto bola ešte ďalšia super vec, ktorá sa nám stala. My sme okolo roku 2005 alebo 2006 spustili niečo, čo sa v dnešnej dobe volá moderne cloud, ale jednoducho to bolo zbieranie štatistík a podozrivých súborov. No a vlastne v tej dobe sme dostávali denne okolo 10 000 jedinečných súborov denne. V dnešnej dobe je to tak 300 000. A jak sme zapli túto detekciu, prvýkrát, keď sme sa vyladili a že ideme na to, na touto stratégiou, zapli sme to naplno, tak nám došlo 40 000 len z jedného variantu toho svizora, lebo toho bolo strašne veľa. Takže nám to celé klaklo. Zase to rozdýchali, zase sme mali ešte jeden pokus, už sme si mysleli, že to uhandlujeme, zase na to padlo a potom sme nakúpili servery a všetko možné a pomenili sme to. No. Ale skrátka naučili nás, že tá hra je o niečom inom. No a teraz takto podobne sa hráme aj s týmito. LLNOčka je taký kreatívny názov od kreatívneho chlapíka, čo u nás sedí a robí detekciu. A je to downloader, je to jednoduchá malinká appka, ktorá nám príde cez mail a treba na to kliknúť samozrejme a on potom niečo bude robiť. A bude ťahať nejaký software, alebo teda malware. V tomto prípade bude ťahať Falcoder, niekedy to ťaha niečo iné. No a zase sa tuto s nimi trošku musíme hrať, lebo keď sa vyladia, tak je 100% úspešnosť, že ich nechytíme. Čo znamená, že dáme tam nejaké také tiché senzorické detekcie, ktoré si ťahame, obratom to spracúvame, to už je zase úplne iný level, lebo to nie je tá detekcia, čo som hovoril kedysi. Teraz je to také, že nám to príde, my máme nejaký automatický systém niekde u nás na backende, ten si to zreplikuje, vlastne jak taký sandbox, a vy extrahujete, čo sa len dá, odsimulujete si, čo to robí, urobí sa automatická detekcia a ide to späť. Toto sa môže udiať do 20 minút, plus minus. No a to, čo tu vidíme, je, že napríklad ide prvá vlna, LNOčka vyskočí, Falcodery, ktoré ťaha, vyskočili skoro rovnako. No a tak sme zareagovali, toto vyskočilo vysoko, ale Falcodery už sme o tom vedeli, už sme to začali blokovať, tuto to isté. Takže to je také vyslovene, treba sa s tým vyhrať, aby ste vedeli niečo takéto s tými ľuďmi robiť, ale zase stojí to čas, lebo genericky so všetkými tými malvermi, čo tam sú, každý sa snaží inak samozrejme. No a zaujímavá vec okolo tohto bola, že bola niečím špecifická aj pre Česko, lebo títo chlapici experimentujú aj v rôznych krajinách. Tu na tejto osi máme rôzne krajiny, tuto je nejaká časová línia, je to január tento rok. A tu vidíme, že jednoznačne išlo len po Čechách, potom vyskúšali všetko možné, zase ticho, dali si Taliansko a zase nejaké ďalšie vlny. Takže skrátka skúšajú. Rôzny payload je to, čo ten downloader stiahne. Rôzne krajiny, môžu byť rôzni klienti. V prípade bankových trojanov, tú tému síce nemám v prezentácii, môžem možno počas otázok. Tam sa sledujú také veci, že koľko máte na účte, lebo keď tam je málo, tak sa mi to ani neoplatí. A takéto veci. No a potom ešte nejaké ďalšie príklady, jednoduché. Toto je Torrent Locker, ten je zaujímavý tým, že teraz už je moderné platiť bitcoinami samozrejme. Ale začal som o banking trojane, teda trojany, ktoré vám buď automaticky prevádzajú peniaze, alebo vám sa snažia nejakým spôsobom naborať internet banking. Tak myslíme si, že na tom je tá istá skupina, ktorá spravila jeden taký známy, že Hesperbot, ktorý mimochodom vie aj útočiť na dvojfaktorovú autentifikáciu tým, že vám infikuje telefón. No a teda zaujímavá vec na tom bolo, že ten account, ten wallet bitcoinový, cez ktorý sa prevádzali tie bitcoiny z toho, tak tam za rok bolo
Zabudol som to číslo, aby som si... Vymyslím si, že 80 tisíc, ale v dnešnom kurze, alebo včerajšom, keď som si to tak prevádzal, to je za 20 miliónov dolárov, ale v tom piku to bolo asi 40. Takže to je objem peňazí, čo týmito vecami môže tiecť. No a tí boli zase takí inventívni, že pokiaľ stihnete zaplatiť do nejakého času, tak je to dešifrovanie lacnejšie, ako keď to myslíte, lebo 350 libier, už keď to nestihnete za 700. A tak, skrátka, kreatívni chlapci. No a toto je zase iný príklad. Vírusy, to je taká vec, ja som to slovo skoro nepovedal dnes, lebo vírusy to znie jak niečo z 80. a 90. rokov. Minulého tisícročia. A že by to už dnes neexistovalo, naozaj existujú a stále sú aktívne. Keď si zoberiete globálne TOP 20, tak tam nájdete niekoľko, že 5-6 nejakých rodín, ktoré fungujú, ale nie je to žiadne takéto old school elektronické graffiti, že niekto sa skrátka len ukáže, čo vie robiť. To sú boty. Oni sú síce polymorfné vírusy, ale je to taký bot, jak niečo iné. A tento dokonca zároveň nám zašifruje súbory. A je to celkom taká komplexná vec. A zase nejaké customizácie pre Kanaďanov, Američanov. No, takže toľko je šifrovanie veci. Už sa šifruje aj na mobiloch. Mali sme pár príkladov aj na Macu, teda OS X malware. Táto konkrétna vec je našťastie relatívne jednoduchá. A zase taký typický príklad, alebo nejaký text, to je ukrajinské. Na unlocknutie trvá 260 hrivien, pošlite to tam a tak ďalej. Skrátka taká klasika. Ale keďže to má kameru, tak vám ukážu aj, jak vyzeráte. Lebo to je samozrejme presvedčujúce, že majú ešte viacej dát do vás. No a zase boli nejaké ďalšie varianty. Nejaké FBI veci, všelijaké podpisy, trazítka a tak ďalej a tak ďalej. Dobré správy ohľadom tohto boli, že tým, že to je jednoduché a tá šifra nie je zložitá, tak sme to vedeli dešifrovať. Takto vidíte tie súbory, že sú označené s príponou NC. A na tie teraz všeobecne, nielen androidové, na tie falkodery, na niektoré vieme písať dekryptory, ale v reále sa stále zlepšujú, idú po silných šifrách, skrátka ide normálne GPGP, skrátka public private key. Takže vtedy sa to nedá, tak možno, že tak 20% prípadov to ide stále lámať. V opačnom prípade už potom máte len jednu možnosť, to teraz boli konkurencia od Kasperského, že sa dostanete k tomu serveru, dostanete tie kľúče a potom to viete vlastne napísať, ten dekryptor. No, distribučné vektory, zase úplná klasika, nejaké porno stránky, alebo sú tam nejaké ponuky zaujímavých softov. Zaujímavé softy sú všelijaké vymyslené veci, jak rýchlejší browser, solárna nabíjačka pre telefóny, zosilovače Wi-Fi signálu, skrátka, čo si vymyslíte, hej? Alebo potom sú nafejkované legitímne apky, populárne hry, softvery a podobne. No a ešte jeden taký iný príklad. O tomto máme veľké diskusie s Googlom, také zákulisné, lebo Google nerad o sebe hovorí, že oni majú nejaký problém s malverom, hovorí vždy naopak, aj keď konečne teraz nedávno publikovali nejaký výskum, že teda naozaj nejaký majú, a sa to hýbe niekde okolo percenta, čo nám inak potvrdzujú naše čísla. Naše čísla hovoria, že zhruba 1,5% našich užívateľov majú nejaký incident, čo sa týka mobilného malveru. Ale to je dosť veľa deviceov oproti počítačom. No, ale z toho 1,5%, aby som to nemaloval čerta na stenu, tak to je, tam je nejakých 93% sú také tie potenciálne nechcené aplikácie, takže kopa adveru, reklám, spomaluje to telefón, vyžiera to baterku a podobne. A ten zvyšok už začínajú byť trojany. A to sú veci, čo tu spomínal, to sú SMS trojany, čo je veľmi populárne, lebo výhoda androidového malveru oproti, alebo mobilného proti desktopom je, že vy viete rovno posielať SMS-ky na prémiové čísla a tým pádom vykrádate toho človeka veľmi rýchlo. To je prípad aj tu. No a potom samozrejme sú tu tie banking trojany, vlastne ten komponent, ktorý láme tú dvojfaktorovú autentifikáciu, ten princíp je hrozne jednoduchý, skrátka infikujete si telefón a potom, keď sa robí transakcia, odchytíte SMS-ku autorizačnú a použijete to pre seba. Takže toto bol červ. Také červ technicky v našom biznise je niečo, čo vie samo sa šíriť.
To boli typicky tie internetové červy. To bolo jednoducho, prišla SMS-ka s nejakým linkom, každý samozrejme rád klikne, stiahne si to a už ho má. Malo to ale zaujímavé nejaké vlastnosti, ale takto to skrátka vyzeralo v systéme, nemá to GUI. Je to spyware, vie to vykrádať nejaké osobné údaje, posiela to nejaký vzdialený server, čo sa s tým deje, Boh vie, ale kontakty, správy. A toto sa potom vie používať tak, že sa to popredáva na všelijakých sieťach. Keď vám pôjde potom nejaký telemarketing, tak to môže ísť aj odtiaľto. SMS Trojan, vie to posielať SMS-ky na prémiové čísla, takže to vám priamo vyťahne account. Je to taký univerzálny downloader, takže keď potrebuje autor vyskúšať niečo viacej, tak vám tam niečo akože ešte osolí. No a vie to blokovať phone cally, čo neviem na čo, ale vie to. A vie vám to zmeniť budík. Pozor, neinfikovať sa pred skúškou. No a toto je ten princíp, je to trošku malé, ale to je kus kódu. Ja som to dodal preto, lebo aby to nebolo také, že reversing. Jasné, že na x86 platforme sa hrabeme v Assembleri, ale toto si čítame nejaký zdrojak v podstate, hej. Tak to je jednoducho, vidíme tú funkciu, ktorá dáva dokopy tú SMS-ku a posiela to. No, toto je taký úplne iný príklad. To je vyslovene len o kreativite týchto chlapíkov. Lebo hovoril som o tom, že teraz niekto vám ukradne údaje, čo s tým spraví. No nebude si to doma tlačiť na stenu jak tapety, ale si nájde niekoho, kto to bude asi vie použiť. Takže v tomto prípade to je úplne, že to sme ešte nevideli, takúto ponuku. Ak chcú, že nech to nie je Minsk, títo Bielorusi, tak. Ak Bielorusi potrebujú ísť do Polska, alebo vôbec hocikde, okrem Sovietskeho zväzu, ale radšej nebudem narážku túto vyťahovať, tak potrebujú víza. No a oni majú taký problém, že keď chcete ísť niekedy akože si vybaviť víza, tak máte hrozne obmedzený čas, kedy si môžete vypýtať online prihlášku. Takže to skončilo tým, že vlastne ten prevádzkovateľ stránky musel implementovať Capture, lebo to robilo x ľudí nejakými automatizovanými skriptami. No a na to si povedali títo botmastery, že to môže byť nejaká nová služba a začali ponúkať službu prihlášky na víza, ktorá v podstate je robená cez malware. To je invencia skrátka, no diverzifikácia biznisu. No a teraz taká tá horúca téma APT alebo TPA. APT znamená Advanced Persistent Threat. My to názov používame tiež, lebo všetci ho používajú, ale je veľmi nepresný, ale nevieme prísť niečím úplne že najlepším, aj keď ja mám hrozne rád TPA od nášho ex-kolegu a to znamená, že Targeted Persistent Attack. Ten prvý názov je preto zlý, lebo tie hrozby samotné vôbec nemusia byť advanced. Veľmi často sú úplne že jednoduché. Persistent, no tá hrozba samotná tiež nebýva persistent, lebo dojdete na to, odmažete to, lenže útočník tam niečo dá zase iné. Áno, je to hrozba, takže to tečko sedí. Ale toto otočené, toho vystihuje úplne presne. Targeted, áno. Ten útočník si niekoho vybral, ide po ňom a skrátka vydrží, persistent. A attack je to útok, ale nehovorí to niečo o hrozbách, lebo ten útok v dnešnej dobe typicky je miešaný. Čo sa často deje, že skúšajú rôzne kanály, budú skúšať. Keď sa bavíme o vyslovene takých high profile hackoch, že veľká firma, bezpečnosť a podobne, tak to nebude nejaký jeden malware, ktorý pošlo do mailu alebo podobne. Oni skúsia poslať skrátka 100 variantov rôznym ľuďom, rôznym profilom z firmy a s tým ale, že ten social engineering bude veľmi customizovaný. Oni si zistia o tých ľuďoch nejaké základné veci, aby mali šancu kliknúť. Zároveň sa robia také veci, čo možno, že už sa tak vymýka tej predstave, ale je taký útok, že watering hole. To sa typicky robí pre taký domáci malware, že chcete čo najviac infikovaných ľudí, tak idete niekde, kde je veľa ľudí. Skrátka populárna stránka, ja neviem, skrátka nejaký portál, správy, no dobre, jeden portál, ktorý naozaj bol, čo sme zachytili, bolo NBC, alebo BBC, jedno z toho, rok, dva dozadu. Takže to by bolo taký typický váš watering hole, lebo viete, že tam príde strašne veľa ľudí a strašne veľa sa infikuje. No a keď už niekto strašne chce niekoho infikovať, vyslovene, že cieľene, tak dokonca použijú takúto veľkú zbraň. Im je to jedno, že nainfikujú tam ešte x ďalších ľudí a vyzerá to, že to je masovka, tým lepšie, lebo oni si z toho vyberú toho správneho človeka a po ňom potom pôjdu. Takže
Toto je to, čo znamená, že je to ten persistent attack. Ten pretrvávajúci útok. No a tam najväčší problém v tomto je vždycky, že kto za tým stojí. Lebo ono sa to väčšinou dosť ľahko háda. Ono tak by sme si povedali, že 90% vieme uhadnúť, ale dokázať vieme 0, skrátka. Lebo to je... To kým nebudete mať server, skrátka niečo na spôsob, jak sú všetky tie leaks, ktoré boli a tá firma už nemôže urobiť nič iné, iba rozhodiť rukami, že jasné, boli sme to my. Tak toto, napríklad tieto symptómy, čo sú tu. Vyzerá to čínsky ten software, má to nejaké čínske hakybaky v ceste, ale či to je naozaj čínske, ťažko povedať. Keď sa pozrieme, čo to robí, a to je tá časť, kedy je to čo som vravil, dôležité sledovať, čo tá celá operácia je, nie je o tom, že ten malware dokáže takéto veci. No tak to išlo po nejakých ukrajinských ambasádach, nejaké ministerstvo, nejaké zase ciele, ktoré boli nejak s Ukrajinou spojené. Čo ja viem, čo by Číňani hľadali na Ukrajine. No sa mi to nezdá. No, ale skrátka, toto je práve ten problém. Toto je len k tomu malveru, že ako sa to šírilo. Zase, samozrejme, pokiaľ chcete útočiť na ten cieľ, tak nebudete rozprávať po čínsky, lebo asi by to ťažko niekto pootváral. Takže sú tam nejaké pozdraví ku dňu víťazstva a nejaká analýza o tom, že jak sú na tom armády Ukrajiny a Ruska. Tak to už začína byť také zaujímavejšie v tých hintoch. Tiež sa to šírilo aj automatizovanie, boli tam nejaké exploity, v tomto prípade RTF-ko. Zase, zaujímavé veci. Keď si poviete, že niekto chce ísť po niekom cieľene, tak si poviete, že dá tomu skrátka, dá si tú námahu. Tu bolo vyslovene, že ten pokazený exploit, no to bola chyba, to bola nedbalosť, nazvieme to, hej. Niečo, čo si my nemôžeme dovoliť, lebo samozrejme u nás každá nedbalosť znamená nejaký blue screen alebo niečo a už potom sú klienti na nohách, tak zase tam boli nejaké ďalšie námety, že ako sa to šírilo. A taký nejaký dokument, ktorý sa tam zaoberá bezpečnosťou alebo nebezpečenstvou Ukrajiny. No, USB Stealer, to je niečo, čo sme predtým videli v zásade prvýkrát asi len v Stuxnete. A ide o to, že jak sa dostať na siete, ktoré sú tzv. Air-gapped, teda sú oddelené od internetu. No Stuxnet to samozrejme robí, lebo on potreboval priliesť až ku nejakým centrifugám a tie ako pri všetkej ignorancii, ktorú vidíme v bezpečnosti, tak ako centrifuguje asi nikto na internet nedá. Takže toto je podobný princíp, ktorý teraz existuje. Máte malware, ten sa dostane na mašinu, ktorá samozrejme na internete je. Označí si, že toto je môj aktívny prenášač. Potom, kde ten USB kľúč dáte, tak si skrátka zbiera údaje o týchto mašinách. Zase, ak sa dostane na net, tak to pošle, opýta sa útočníka, čo s tým, tak to mu dá zase nejaký príkaz, tak mi povykopíruje nejaká data a takýmto mlynčekom to skrátka funguje. A v dnešnej dobe sa robí strašne veľa výskumu okolo toho, ako airgap skočiť cez mikrofóny, neviem čo, teraz bolo neviem, na Black Hate, že mali obyčajne dva notebooky, jak toto, a skrátka cez nejaké vysokofrekvenčné signály likovali dáta a podobne, dajú sa robiť všelijaké veci už. V zásade v dnešnej dobe byť paranoidný je ešte stále málo. No a posledný príklad, targeted attack je Black Energy. A on je taký zaujímavý, lebo je to niečo staré. Je to už niekedy z roku 2007. Tam to bol taký nejaký DDoS trojan, relatívne jednoduché. Potom to dostalo totálne nový kabát, dali do toho rootkity, neviem čo, taká modulárna vec. Začalo to vyzerať také profi. A potom sa to zase zjednodušilo, stále je tam nejaký veľký, ale potom ešte je taká malá odnož. Zase, trend v dnešnej dobe. Rootkit, to je taká tá vec, čo sa niekde zašije do systému hlboko a potom je to problém nájsť. Ale keď už máte nejakú takú detekciu rootkitov, alebo skrátka máte niečo na anomálie, vy nemusíte vedieť, čo je tam za malware, ale to, že ten rootkit skrátka naruší tú integritu systému, už vám hovorí, že je nejaký problém. A situácia došla do takého stavu, že oni zistili, že dokonca není dobré tie rootkity používať, lebo často sa prezradia skôr, jak niečo spravia. Takže teraz sa dosť malware sústreďuje na user mode aplikácie. Black Energy bol zase zaujímavý tým, že sa to udialo minulý rok. Tesne v tom časovom horizonte, kedy sa tento kus zeme zmenil na Rusko. A toto boli klienti, respektíve, kde sme videli nejaké infekcie. Ukrajina, Polsko, nič viac. Myslím, že bol nejaký vo Francúzsku jeden server.
Takže zase, ukazuje to niekde prsty, dôkazy, nula bodov, nemôžete mať. Toto je nejaká konfigurácia, vlastne, ktorá bola cieľená na niektoré z tých ukrajinských serverov, takže vidíte, že to je dosť vysoko postavené. No, v apríli nejaká prvá kampaň, tam to bolo o nejakom exploite, ktorý sme videli predtým zneužitý, takže nebolo to nič nové, zase nejaký zaujímavý text, pokiaľ si ten text čítate, alebo teda zatiaľ, čo si ho čítate, tak už medzi tým na pozadí prebieha infekcia. Ale v auguste sme videli novinku, tam bol nejaký zero-day exploit v PowerPointe, no a zase decoy. Minister, tam bol premiér, myslím, že informuje celú svoju vládu a ministerstvo vnútra, že je tu nejaký zoznam teroristov, takže si to všetci chcú otvoriť a on to potom ukáže, čo je vlastne nejaký text vnútri a zoznam mien. No a sranda zase na tomto bola, že my sme tento exploit posunuli Microsoftu a tie nám odpísali, že to nie je exploit, netrápte sa. No a potom im to písali ďalší ľudia a potom zistili, že to exploit je, takže to zaplatali. Takže toto sa vám tiež môže stať security, aj keď si medzi sebou trusted partneri vymieňajú data. No a ešte tam bola zaujímavá vec, taká nezodpovedná otázka, a to je, že našli sa na nejakých CNC serveroch inštalátory na takéto platformy, čo obidva sú vlastne nejaké SCADA, tie control systémy pre industriálne systémy, také, jak boli tie centrifugy a kadejaké mechanické veci. Nikto to nevidel použité niekde v praxi, aspoň o tom nevieme, ale zdá sa, že tiež tým smerom ide celý ten vývoj alebo tie schopnosti tohto trojanu. A mimochodom, Symatic WinCC bol aj v tomto. Step 7. V tých centrifugách iránskych, to, čo bolo cieľané s Taxnetom. No, takže toľko také skrátke porovnanie, že ako to vyzerá na jednej a na druhej strane a čo my musíme robiť a čo nám zase robia oni. Toto je také interview, ktoré bolo publikované nejaký rok a pol dozadu s nejakým Black Hatom a jeho sa okrem iného opýtali, že čo je to ťažké v tom svete bezpečnosti, čo im robí ten život ťažším. Tak ako on tam spomenul niečo okolo DDoS protection a tak, ale že antivírus je completely useless. Že vás to môže ochrániť od nejakých script kiddies, to skids, teda taký, čo si to niekde nájdu na internete a potom to použijú bez toho, aby vedeli, čo to je. A ktorí používajú non-FAT sú non-fully undetectable, takže tie, ktoré nemajú tú pokročilú ochranu a že sa o to niekto denne stará a tak ďalej. No a každý botnet, ktorý sa predáva, tak už tak je, akože vlastne túto ochranu má a niekto sa o to denne stará, takže máte vyslovene skupinu ľudí, ktorá denne analyzuje antivíry. Keď vidie, že sa to detekuje, tak to budú dovtedy modifikovať, kým to nebude undetected a potom to vlastne pošlo von. No a to máme zase tie svoje metódy. No, takže toto je to, čo povedal tento chlapík, no realita asi až taká není. Lebo ako som už písal, tak niektorí ľudia nás až tak radi nemajú alebo majú, títo konkrétne nie. Ďalší odkaz, ktorý sme mali v nejakom kóde. Títo až takí agresívni neboli, to bola taká relatívne neutrálna hláška, aj keď but you won't defeat us, any resistance is futile. Ale také zabavnejšie sú napríklad toto. To je premenná skratka v nejakom skriptovom malveri. Takže zjavne nejakých fandov máme. Toto je tiež zaujímavé. A tu sa skrátka nejaký autor malware chváli, že bol prekvapený nejakou našou minulou robotou, keď sme pomenili detekciu, a že strávil 4 hodiny tým, aby to fixol, a to bolo super málo, takže celý rád a better man still stands. No, tak akože naša odpoveď, čo sme síce neposlali, je, že my sme to fixli za 4 minuty, a tým to bolo vybavené. A teda nehovorím, že by sme chytili ten fail, ale hovorím vždy o generickej detekcii, čo chytá tú rodinu. Takže asi tak. No a toto je taký iritovaný človek, ktorý je za malware, čo sa volá Dorbot. Jeden taký, že top, záleží v akej krajine, top 20, top 10. A tu zase akože, no jasné, Icarus, A-Square, tí sú v pohode, len keby ma nechal Lot 32 na pokoji. Toto je This is how I live and pay my bills. To je úplne super. A
A toto ale sa dialo, to sa bavíme o mesiacoch, krátka, pol roka nič, potom na hosal. A toto došlo zase s väčším odstupom. Bills, rent, food, wealth, and everything necessary, if not, it's always fucking up my clothes. Takže to je na margo toho, že je to úplne triviálne a celá tá AV security je zbytočná. No. Každý má svoj názor. Ale to, že antivírus je mŕtvý, to nepočúvame iba z druhej strany, počúvame to aj nejakých nových technológií, ktoré vznikajú v dnešnej dobe. Radi si dávajú taký názov, že next generation. A tam je viacej veci. To sú také firmy, ktoré vlastne majú nejaké monitorovacie riešenia na veľkých korporátnych sieťach. A tam sú také veci, že indicators of compromise. To je vlastne jednoduchý XML, nejaký based formát, ktorý popisuje, že OK, takýto súbor sa vyskytol, tak asi je infekcia na sieti. Na korporátnych sieťach to totálne má zmysel, lebo skrátka, keď viete, že už niekde bola infekcia, tak si pohľadáte po celých všetkých tých ostatných mašinách. Ale nie je to jediná vec, ktorá vám skrátka zachráni krk. To je ďalšia vecička, ktorá tu je vlastne monitorovanie, akože také intenzívne monitorovanie siete a všetkých eventov, čo sa tam dejú. Čo sa kde mihne. No a typická odpoveď potom od takejto firmy je, keď sa stane incident, na ktorý prídu 2 roky neskôr, že no však my sme to detekovali, tam to bolo v logoch. Ale tie logy samozrejme nikto nevidel. A problém v tom je, že oni radi tvrdia, že oni sú riešenie, a to je niečo, na čo si treba dávať strašný pozor, lebo riešenie security není v tom, že vám nejaká železná kocka alebo nejaký software ochrání sieť. Lebo celý čas hovorím o tom, že na druhej strane sú nejakí inteligentní ľudia, nie nejaký inteligentný software, ktorý si skrátka položíte, rozanalizujete a je to vybavené. No a samozrejme tá technológia v dnešnej dobe, to nie je nejaké naháňanie vírusov, jak to bolo v 90. rokoch a celé to bolo nejaké hobby. A no takú schému, jak to máme urobené my, veľmi stručne, ale v zásade takto nejak vyzerajú všetky moderné, my to voláme teraz internet security. To, o čom sa hovorí, tie file scannery, to by mohla byť táto časť niekde. Ale vy máte najprv kábel, tak oskenujem kábel. Ak je tam exploit, tak to bloknem samozrejme, alebo keď je tam nejaká známa vulnerabilita, alebo niečo, čo je podozrivé. Ak vidím, že to, čo tam tečie, patrí nejakému botnetu, že to je nejaký protokol, alebo že to komunikuje so známym zlým serverom, jasne, že to bloknem. Táto časť, to je niečo, čo je vyslovene orientované behaviorálne, že nedívate sa na to z pohľadu nejakých signatúr, ale dívate sa, ako sa vykonáva kód v tom Windowse. Ak vidíte, že to je nejaká anomália, lebo je nejaký predpísaný spôsob, jak sa spúšťajú procesy, trady a všetko, no a keď niečo robí exploitáciu, tak to robí nejakým čudným spôsobom a to je práve to, čo sa tam detekuje. Toto je to, čo by bolo najbližšie skenovaniu nejakého kódu, ale nie je to zase nejaké statické bufferové skenovanie, to je to DNA, čo som spomínal a to sa používa pri skenovaní či kódu na disku alebo v pamäti. A potom táto vecička relatívne nová, to je práve kvôli takým tým skupinám, ktoré si veľmi dávajú záležať na tom, aby obfuskovali kód a denne ho menili, čím sa teda sťažujú ten prechod cez. A celý nápad v tom triku, zase také schovávanie sa pred nimi je, že my počkáme, kým sa tá vec rozbalí. Jasné, že toto všetko už nezabralo, takže už môže zbehnúť infekcia. Ale my si počkáme, kým sa to rozbalí v pamäti a jak to tam je viditeľné, tak to oskenujeme a ide to preč. A funguje to celkom fajn. No a toto je realita dnešných internet security a taký teraz novodobý boj medzi tými, čo sa volajú next gen. A ono je tam trošičku ešte taký na pozadí také iné dôvody, prečo alebo ako vznikali tie firmy. Kým to, čo vzniklo aj tu, však dva české antivíry, AVGčko, Avast a my a všetka tá stará scéna, to vzniklo ako hobby alebo pomáhanie ľuďom nejak v núdzi. Hen tie nové firmy vznikajú s dolárovými znakmi v očiach a není divu, lebo teraz ten market je úplne iný. Všetky veci, ktoré vlastne aj doma máte pomaly, aj všetky firmy, také tie IT, tak to je všetko v dátach a v počítačoch, takže je o čo prísť. No keď si pozrieme ale to napadanie, že tie staromodné antivíry, všetko je na signatúrach založené a podobne, toto je taký veľmi rýchla analýza z tých IOCs, ktoré sú na jednom zo serverov IOC Bucket alebo niečo podobné, tak ako 25% toho, na čom je postavená tá detekcia, sú MD5-ky, akože hashe file. A potom sú tam mena file, a potom je tam, že kam sa to pripája a podobne. No to je
to je už statickejšie, to ani byť nemôže. Takže treba sa dávať pozor na to, čo kto tvrdí, ja som tým už začal a tým presne aj skončím. Tak jak som povedal, útočníci sú nejakí ľudia. Dávajte si na nich pozor a učte sa, toto je, ako funguje. Oni sa skrátka potrebujú vyvíjať, pokiaľ sa vy nebudete, tak nemáte šancu. Tie riešenia, ktoré fungujú, ktoré existujú a v dnešnej dobe je plejada a veľké firmy potrebujú mať všetky. Každý jeden. Na perimetrii, na endpointoch. To není také, že vám niektorý produkt zachráni nejakú kritickú situáciu. Musíte tomu dať na nejakú pozornosť a mať tam nejaký ľudský faktor. Pokiaľ budete mať všetky tieto veci, nejaký IDS systém, intrusion detection, to sa nekupuje v Tesku v krabici a zapojí sa to doma do zastračky. Na to potrebujete mať niekoho, kto bude expert 3 mesiace sedieť na vašej sieti, vyladí to a potom odíde, majte sa, tam si pozerajte tie logy a potrebujete to updateovať. Takže na toto určite pozor a samozrejme základná vec security. Keď viete, aká je hodnota, viete, koľko máte do toho investovať, lebo útočník tiež nebude investovať viacej do toho, aby on urobil útok, keď sa mu to neoplatí. No, takže povedal som, že nikomu neveriť, v zásade ani mne. Bavíme sa tu o security a to, že som paranoidný, neznamená, že ma nesledujú. Takže vy potrebujete neveriť a rozumieť veciam, ktoré sú okolo vás. To je základná vec. Na to ste na technickej škole. Je to vaša výsada, že tým veciam máte šancu rozumieť, lebo na to máte mozgové bunky. A keď je to aj výsada, tak to je povinnosť. Takže sa dívajte do veci dovnútra, jak fungujú a učte sa, lebo tí protivníci sú fakt dobrí a my musíme byť lepší. Tak vám držím palce. Ak máte nejaké otázky, tak kľudne. To netreba robiť, neviem, bolo počuť otázku, mám to zopakovať? Že kde sa to toľko bere tých hírov a niekto to nebude 10 rokov skúmať, aby niekoho okradol. No to netreba ani 10 rokov skúmať, lebo to môže byť relatívne jednoduché. Na to, aby som spravil Trojan, ktorý pošlem niekomu mailom a skrátka nazvem tú prílohu nejako, alebo pošlem to kamarátovi, to je lepšie, lebo mi uverí. Pošle mu aplikáciu a tá, čo spraví, no tak urobí jeden veľký rár a pošle mi to ku mne na server, to je dosť ľahké, nie? To netrvá 10 rokov. No ale potom samozrejme už sú iné skupiny. No jedna sa učila od druhej, to je jedna vec. Sú ľudia, ktorí to robia profesionálne, lebo tomu rozumejú. A on skrátka strávi s tým jeden rok, že to vyvíja, ale potom urobí z toho jeden pekný balík, posadí to na web na nejaké Black Forum za $10,000 a potom si to kúpia ďalší ľudia. A on o sebe povie, že ale ja nerobím nič zlé. Ja som spravil iba edukačný nástroj, to má normálne EOLU a takéto srandy sú tam, a ktorý by sa nemal zneužívať na nejaké akože škaredé veci. No a potom si to kúpia nejaký taký, už by som to nazval tradičnejší mafiáni, ktorí vedia zapnúť počítač a vypnúť. No a ten už to použije ako nástroj. No a čo sa týka toho množstva, tak ono sa to nerobí staticky. Akože každá tá vec sa samozrejme, to by bolo veľmi ľahké detekovať, tak sa robí tak, že sa dynamicky generuje niekoľko ako také trojany, jak ten Z-bod alebo tak, tak to sa denne akože robí, že stovka alebo stovky a ide to von. Každý zákazník môže vidieť niečo iné. A tým pádom tá detekcia musí byť tiež pokročilejšia a týmto môže dojsť do týchto veľkých počtov, tam, kde to vlastne vidíme v dnešnej dobe. Ešte niekto niečo? Píšu antivírové firmy malware? To je štandardná otázka toto. Ale vzhľadom na to, koľko toho je, tak asi tá odpoveď je jasná. No, toto je jeden, ako dva problémy, čo sa týka tlačenia detekcie na hranu. False positives, takzvané, teda aby sme nepochytali niečo, čo je čisté, legitimné. A druhá vec sú práve tie nároky na
na spracovanie, lebo každý ten vypočtová operácia, ktorú dávame navyše, to spomaluje. Každú z tých technológií, jak som to tam dával, jak som to mal na tých slajdoch a my sme to postupne dávali von, a každá to nejakým spôsobom spomalila, takže zase musíme dojsť strikný, jak to zrýchliť. A na to zase máme nejaké také, že niekoľko stupňov kešovania výsledkov. A teraz v tých cloud systémoch každý má nejaký whitelist, takže známe veci, ktoré už poznáme, tak jasné, že to nebudeme skenovať, lebo to strašne dlho trvá a podobne. A v zásade to je taká, ja by som takto, je to prekvapujúca vec, lebo tu sa bavíme stále o security, hej, akože jak tým veciam zabrániť. Keď sa porozprávate s veľkým biznisom, tak tých vôbec nezaujíma vaša detekčná schopnosť. To je tak smutné pre nás, hej. Ale ich zaujíma, ako rýchlo to pôjde, či to nespomalíte a jak sa to manažuje. Či to je ľahké oklikať z nejakej jednej mašiny, že skrátka všetky sú OK, najlepšie nič nezahlasiť. A ešte samozrejme, či je to stabilné. Stabilita je úplne kritická. Lebo ak zhodíte niekomu trikrát mašinu za 3 týždne, čo sa nám stalo niekedy, tak ten zákazník ide. Efektivita kódu. To, čo som na začiatku hovoril, že analyzujeme si, jak sa veci vykompilujú. My vlastne takto, všetko sa robí v C-čku, to celé jadro. Potom sa u nás programujú akože tie vyššie veci aj v dotnete a tak ďalej. Ale tí chalani, ktorí to majú dole, tak každý programátor, čo dojde, tak ide vlastne takou školou celý čas. Toto robíme tak, toto tak, aby sa naučili tie návyky. Musia rozumieť tomu, jak tie veci fungujú. To nie je o tom, že som napísal kód a teraz som ho spustil. F5, super, ide, vybavené. Už treba si všetko akože detailne skontrolovať. Čo sa týka samotného jadra, ako my vieme pokaziť veľa vecí veľmi ľahko, takže napríklad sa robia niekoľkostupňové code reviews. Keď niekto niečo napíše, niekto mu to skontroluje, potom ešte z pravidla je niekto vyšší alebo tak, ale tam paranoja nie je nikdy nazvíš. A samozrejme fuzzing a všetky takéto tie, by som to nazval štandardnejšie alebo technickejšie veci. Ale vec, na ktorej my bazírujeme, aj keď som spomínal tých detekčných engineers a vôbec tak, ako trénujeme ľudí, tak zásadná vec je z každého človeka vychovať experta, aby bol samostatný. Keď dosiahne level, že skrátka vie, jak to funguje, tak žiadne, že niekoľko stupňov je supervizorstvo a viem o firmách, ktoré tak fungujú, že niekto to potom stále kontroluje a tak. Toto my nechceme. My skrátka potrebujeme, aby ten človek vedel, a keď je expert, tak je to všetko na jeho triku. Takže každého vyslovene je to hrozný proces. 3 roky neviem, koľko som vychoval sám, 30 alebo koľko chalanov. Ale treba si to vytrpieť a potom sa to opláca. Ani nie, také útoky sú všelijak teraz publikované, čo sa týka všelijakých researcherských kruhov. No ak do toho zarátame routery, čo teraz je také populárne, tak hej, na toto máme špecifický detekciu takú, že ak si overíme, že premávka z mašiny mi pôjde dvoma kanálmi podľa toho, kde sa pýtam, a tak viem, že môže byť router infikovaný, ale to je také zúfalé riešenie, lebo tým, že my nemôžeme sedieť na routeri ako klient, tak my máme len takýto ako nejaký flag. A môže to byť spoľahlivé, ale ten problém je, že my človeku povieme, no, asi máš infikovaný router. A ľudia oni čakajú niečo iné od antivíru. Že to tam sedí a všetko je OK. A neotravuje to s vecami. Ale moc takýchto vecí nie je. Ako samozrejme tie snowdenovské leaky, infikovanie tých harddiskov a všetky tieto veci. Teoreticky to je možné. Ako zase, aby som vyzdvihol kamaráta Petra Odehnala, ex-AVG, ten mal také zábavné prezentácie, tak on už dávno, to sa bavím ešte o tých prvých cich, čo likvidoval BIOS, odpovedal na otázku, že či je možné, aby vírus zlikvidoval hardware alebo robil niečo takéto. Tak na to povedal, že hardware, ktorý to dovolí, si nič ani nezaslúži. Takže ono s tými diskami je so všetkým jasné, že sa to dá, však to je legitímne flashovanie, skrátka. Každý malware je len aplikácia, taká ako hociaká iná. Akurát má niekto nejaký zlomyselný úmysel za tým, že to spraví. Ak dokážete, dovolíte pečovať veci, no tak
je to potom len o nejakých podpisoch a tak ďalej. A už potom je to o tom, ako to implementuje operačný systém. Microsoft teraz dáva zase do nového Windowsu, dá sa povedať, o jednu vrstvu a také autentifikácie nižšie, je tam taký driver špecifický, ktorý oni podpíšu iba antivírovým firmám a tie potom budú mať akože nejaké vyššie práva a podobne. No. Ale keď to niekto exploitne, uvidíme za pol roka. Nie. Aha, jasné, áno, áno. Ano, treba tam. Ano, teda CZ Enigma má takú aktivitu teraz, že vlastne rieši práve ten problém tých hacknutých routerov. No to je, tá aktivita je jednoznačne super. Tam kritická časť je toho, jak zjednotiť tie firmy, ktoré my s tým niečo chceli mať spoločné. Či už antivírové, alebo potom tí dodavatelia tých zariadení. Lebo je toho veľa, je problém to analyzovať, treba nejaké repozitári spraviť a tak ďalej. Ale ako už sme sa tomu na to pozerali, ale nejak aktívne, že ešte zatiaľ toto neriešime, my osobne. Ale určite tieto iniciatívy to to je zase ďalšia vrsta security. Ak sa s tým nič nespraví, tak to, že my budeme iba pasívne do nekonečna ukazovať používateľom, že sú hacknutí, bez toho, že je tam nejaká možnosť akcie, tak to nevyrieši problém. A toto je teraz akože všeobecne taký najväčší strašiak je Internet of Things. Lebo to je skrátka halda zariadení s čudesnými firmermi a operačnými systémami a neviem čím, ktoré sa všetky chcú pripojiť. Dokáže to kadečo, security tam je žiadna, endpointová prakticky nemožná, dá sa niečo filtrovať po sieti, po ceste, ale na toto zatiaľ všetci akurát tak majú veľa otázok, ale reálne ani na security konferenciách neprišlo nejaké také, že dobré riešenie. Je to také, že aj na zodpovednosti všetkých tých hráčov, ktorí sú v systéme. O tomto sa vlastne vyrábajú nejaké také kritéria pre compliance. Compliance. Akože aby tie systémy, ktoré niekto integruje dokopy, aby nedošlo tam nejakému odovzdávaniu citlivých dát tam, kde netreba, aby všetky tie časti boli zabezpečené, aby kanál bol enkryptovaný od A až po Z a podobné veci. Ale vynucovať si vyslovene len týmto štýlom, má to svoje slabiny, skrátka. Vidíme auta, teraz boli bavoráky, problémy a tak ďalej, toho je veľmi veľa. Nie, ako my toto nerobíme, ale niektoré firmy robia. No celé to väčšinou sú nejaké darknety, jak za Torom a podobne. A ten Silk Road, čo bol a tak tam ako dajú sa tie veci zohnať. Takto, my sme, už sme teda dosť diverzifikovaní v tom, čo robíme, ale stále sme AV firma a do istej miery ako limitujeme veci, do ktorých sa púšťame. Napríklad aktívne trackovanie, alebo toto napríklad robia ľudia, ktorí o reverzovaní veľa nevedia. Ja by som to povedal tak, ak niekto vie reverzovať, tak jeho čas je príliš drahý na to, aby to stravil na nejakých blackforách, hej. Ale mapovanie toho sa deje, na to si robia všetky akože policajné zbory a neviem čo, majú to celkom dobre zmaknuté. Takisto také aktívne hackovanie nejakých takýchto fór, alebo keď má niekto, niektoré firmy robia takéto veci, máte ten exploit pack napríklad, hej. Oni majú zraditeľnosti a niekto to aktívne hackne. Tým pádom sa dostanem do toho, viem to celé ovládnuť. Toto sa nám zdá osobne, že to už je legálne cez. Ale keď niekto není AV, tak to možno spraví. Ako tých hráčov security je veľa, a je to na každom, jak si to povie. Tam tie veci sú dosť nedefinované a je to veľa do takých nejakých kamarátskych vzťahov a treba mať nejakú reputáciu, lebo keď to človek prekročí, tak to môže byť fakt taký problém.
V zásade všetky AV firmy majú nejaké dobré kontakty s law enforcement a všetci títo také tie security konfery, akože kedysi ste tam nevideli niekoho takéhto z policie, teraz FBI, to je úplne že štandard, tam rozprávajú a tak ďalej. S nimi sa dosť ťažko menia informácie, lebo väčšinou to teče iba ku ním, ale zase sem tam sa niečo dá dozvedieť. Takže spolupráca určite je, len v istom bode si poviete, dobre, to je dosť a teraz niečo nechcem oni spravia. No, s tým, že neviem na to moc presne odpovedať, lebo som hovoril, že attribution, že odkiaľ to ide, je dosť nemožná, ale takto, keď to robí napríklad niekto napríklad na príkaz vlády, no a typujem, že tí ľudia budú akože špička, lebo si to vytrenujú a nalajú do toho veľa peňazí. Ako vrátim sa k tomu Stuxnetu, ten bol absolútne jedinečný tým, že tam boli 4 zero day zraniteľnosti. To je skrátka nemožné niečo takéto vidieť v bežnom malveri. Keď už niekto sa k tomu dostane, že mám zraniteľnosť, tak OK, ju použijem. Ona bude fungovať týždne, možno mesiace, kým sa to poplata, ale tým to hasne. Ale keď niekto dá 4 exploity, tak to bolo hneď jasné, že toto je nejaké divné. Skrátka, to nikto nezobere z police 4 veci naraz, aby ich tam nahádzal. Hej. Takže jednak tam už bola zaujímavá vec, že niekto má veľkú policu s týmito vecami. A neboli tam určite iba 4. A potom, že to, že koľko do toho je kto ochotný investovať, lebo keď si povieme, že ja som nejaký ruský hacker niekde odniekiaľ, tak si poviem, že ja do toho budem investovať, keby som to prehnal, hej? Oni tam zarobia tak podľa toho, čo robia, od 5 do 10 tisíc mesačne v doláre, euro, niečo také. Tí, čo vedia, čo robí v cybercrime. Tak keď si on povie, že mne sa oplatí pol roka stráviť môjho času na toto, tak on do toho zainvestuje, dajme tomu, že 60 tisíc, hej? To bude jeho strop. No keď to bude nejaká vláda, tak ona zainvestuje asi o dosť viacej ako toto a im to nebude vadiť, lebo tam na to je viacej ľudí, viac hlav, viac kapusty, to poznáme, takže majú oveľa väčšie šance na úspech. No a Stuxnet má ešte jednu takú dosť, by som povedal, mrazivú vec okolo toho. V dobe, keď sa robili tie útoky na centrifugy, tak sa robili drive-by útoky fyzické na fyzických jadrových vedcov na ulici. Tam sa strieľali ľudia. Takže toto je niečo o motivácii. Ja som nerobím žiadne attribution teraz, ale motivácia môže byť veľmi silná a nie každý má tie isté pravidlá ako iný. Tie by som nazval teoretické. Teda výryv na úrovni hypervízora. Proof of concepty a takéto veci, ale reálne nevieme o ničom, že by bolo vonku. Boli na to nejaké ochrany. Ako samozrejme, celá security ide smerom, aby sme vedeli tie vrstvy pokryť, takže Intel implementoval nejaké veci, niektoré antivíry, ale že by sme videli nejaké útoky reálne vonku, nevieme o tom. Ale zase, jak hovorí ďalší taký štandardný IT bezpečnosti vtip, na svete existujú iba dve firmy, dve typy firiem, tie, ktoré boli hacknuté a tie, ktoré o tom nevedia. Takže možno, že o tom iba nikto nevie a NSA veselo má skrátka všelijaké hypervizore, rootkity a kadekde. Jasné. Teda, či sa budeme angažovať v DLP? No my by sme sa milo radi vo všetkom, čo existuje, ale fyzicky sme obmedzení. Takže, hej, ale takto určite všetkým. Momentálne je taký, dá sa povedať, trend odklonu od tých home userov vo všetkých firmách smerom ku biznis zákazníkom. Takže my tiež reálne posilujeme práve tie riešenia, ktoré sa nejakým spôsobom dajú v biznise
použiť. Takže aj to, my to voláme také, že Cloud MPS, Malware Prevention System, to, čo som spomínal, že máme nejaký tichý senzor, pošleme si, spracuje sa to, ide to naspäť, to tiež vyplýva z takých tých business potrieb, takže DLP ako také, ani by som nemohol sľubovať niečo, že kde to je na roadmape, ale na roadmape to niekde je, ako aj všetky tieto ostatné veci. Len niektoré veci, keby sme chceli na všetko, tak nemôžeme na 1000, ale 10 000 ľudí asi. Čo sa týka, to je trošku ako viacej do biznisu, ale však môžem tak veľmi stručne. Čo sa týka takých produktov, ktorým prikladáme váhu, že naozaj majú zmysel a sú komplementom tej našej technológie, tak pokiaľ to nevieme v rozumnom čase spraviť sami, tak si na to máme také niečo, čo voláme ESET Technology Alliance a vlastne spolupracujeme blízko s takými firmami, aby nám dodali encryption alebo čo sú tam ešte backup a takéto veci, čo typicky biznis zákazníci vyžadujú. A tým pádom my robíme tomu nejaký audit, ako jasné, že si vyberieme to najlepšie, dohodneme sa na nejakej spolupráci, prípadný white labeling a podobne. Že toto je cesta, ako uspokojiť tých vyšších, komplexnejších zákazníkov. No. Jasné. No áno, áno, to napríklad ten Jablonec, čo tam je spomenutý, tak to bola akvizícia. To bol Shatternet predtým. To bolo penetračné testovanie a nejaké takéto veci. Ten tím teraz nám spolupracujú, ale oni vlastne majú na starosti tie cloud systémy, vlastne backend a tieto veci. Košická pobočka tiež začala takýmto istým štýlom, to bolo zase antispamové riešenie a ten antispam, ktorý máme, tak to je vlastne tá technológia odtiaľ. To bolo asi 4 roky dozadu. Spolupracujete nejak s konkurenčníma antivírovníma firmama? Napríklad, když sa vám podaří detekovať nejaký hodne rozšírený virus, si to necháte pro Poprosím odpoveď publika. Nech sa človek identifikuje. Jasne, ako máme nejakú spoluprácu. Ako som spomínal, my sme vždy vymieniali aspoň malvérové vzorky. V zásade v čase, kedy došlo celému tomu akože transformovaniu toho hobby scény na biznis, cybercrime, tak to začalo tie antivírové firmy spájať, lebo sme začali bojovať proti jednej veci, tak sa začali potom už vlastne vymieňať úplne iné dáta. Napríklad také tie konfigy, všelijaké z tých botnetov, vymieňajú sa malicious domény, existuje kopu všelijakých research, takých privátnych mailing listov a všelijakých skupín a konferencií, kde sa takéto veci skrátka preberajú, dostanete sa k dátam, čo nie sú verejné. Takže toto funguje ako určite. Jasné, že si nebudeme meniť technológiu alebo niečo podobné, ale výmena informácie 100%. Ale každý, takto, nie je to nejaký štandard, každý to má, že na nejakej osobnej báze, nazvime to koho ako pozná, kto má čo ponúknuť. Ak ja viem ponúknuť 100 vzoriek, tak mi asi niekto druhý ponúkne iba 100. Keď viem ponúknuť 100 000, tak sa môžem baviť s inými ľuďmi o tom, že niečo vymeníme alebo tak. Jasné. No, ako máme ľudí, čo sa vyslovene tomuto venujú, ako venujú sa tým algoritmom a takýmto veciam. Všetky veci, čo máme, sú nejaké custom implementácie, lebo zjednodušujeme to, jak sa dá, kvôli rýchlosti, lebo nemáme fakt čas, a to, čo sa skenuje napríklad vyslovene u klienta, tam vôbec nie je čas nazvíš. Takže áno, sú databázy, všetko sú skrátka tie klastrované hadupy, neviem čo. A čo som chcel ešte jednu vec k tomu? Aha, z Big Data je tam taká vec, taká praktická veľmi, že
Ľudia radi implementujú všelijaké štandardné algoritmy a povedia si, že posadím to na to a ono to niečo magicky spraví. A väčšinou z toho bielý šum. Takže pokiaľ neviete čo robíte a že máte veľmi dobré datasety, to je ináč problém, lebo bavíme sa o haldách. A o veľa tých veciach máme nejakú pravdepodobnosť. Ale pokiaľ to začnete dávať do takýchto learning systémov, tak oni sa hrozne ľahko, skrátka, tam dojde k poisoningu alebo tak a ako nedá sa na to dívať, že nejaký magic box a ono to zrazu pôjde.